Takže vítajte všetci, aj tí, ktorí pozeráte, ale aj tí, ktorí ste už teraz rozhodnutí niečo pre seba naozaj urobiť. Toto cvičenie je super v tom, že trvá iba 7 minút. Predstavte si, že čakáte niekde na zastávke 7 minút a nudíte sa, ako rýchlo prejde ten čas. Predstavte si, že týchto 7 minút môžete perfektne venovať cvičeniu. Bude to 11 cvikov, ktoré budeme meniť po 35-40 sekundách. No a uvidíme, ako to celé zvládnete. Toto cvičenie je perfektné v tom, že má vysokú intenzitu a veľmi rýchlo pocítite a uvidíte aj výsledky. Ak budete schopní každé ráno venovať tomuto cvičeniu už tých spomínaných 7 minút, tak za 10 dní bude vaše telo úplne v perfektnej forme, pripravené do plaviek na leto a budeme spaľovať najmä podkožný tuk v okolí brucha. Takže všetci, po čom naozaj túžime, je vlastne mať perfektne vypracované brucho. Už predsa len ten zadok zozadu nikto sa až tak nepozerá, predsa sme krajší a dôležitejší, ako vyzeráme spredu. Takže poďte na to so mnou, no a držím vám palce. Dáme krátku pauzu na 30 sekúnd. Určite si nesadajte, skôr sa snažte prechádzať, uvoľňovať nohy, predýchať a pripraviť sa na ďalšiu sériu, to znamená druhú, záverečnú časť. Môžete sa takisto napiť vody.
times I'm wishing no, I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm wishing no, I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.